Pretože milujem pizzu a blíži sa leto a samozrejme budete určite sedieť na terase s priateľmi a mať dobrú pizzu, to je fakt super. Takže ja som sa rozhodla ešte vám ukázať, ako si tú pizzu môžete vylepšiť. A preto som sa vrátila k tomuto receptu, kváskovému receptu, ale nie len to, aj iných receptov. Presne takto to môžete vyskúšať. Ahojte, tu je Jana z mojich dobrôt, vítam vás na mojom kanáli. Pizzové cesto je v podstate veľmi jednoduché cesto. Stačia nám 4 suroviny. Múka, voda, droždie alebo kvások a soľ. Lenže nie je pizza ako pizza, ale aj s týmito jednoduchými surovinami môžeme mať rôzne výsledky. Dnes sa nebudem venovať múke. Predpokladajme, že na pizzu použijeme múku pšeničnú hladkú, ideálne Manitobu, alebo niektorú zo slovenských múk, ako napríklad T650 alebo aj 0,0. Ale v podstate môžete použiť aj pizzovú múku, tak ako som to použila aj ja. Ukážem vám na konci tohto videa. Poďme si teda v krátkosti pozrieť, že ktoré kroky sa vlastne nemenia a ktoré sú rovnaké. Tu je krátky súhrn. Miesenie v robote alebo ručne 10 minút, autolíza 1 hodina. Miesenie v robote alebo ručne ďalších 10 minút, potom premiesnime do naolejovanej misky. Necháme oddychnúť 1 hodinu, potom cesto poprekladáme. Po 1,5 hodine odpočinku cesto opäť poprekladáme, takže to bude druhý preklad. A cesto necháme ešte oddychnúť 1,5 hodiny. Cesto nám už pekne vykyslo, a takže už môžeme cesto rozdeliť na 4 časti a z každej štvrtky si urobíme malú pizzovú buchtičku. Buchtičky poukladáme od seba do nádoby alebo na plech. Nádobu alebo plech si pomúčime ryžovou múkou. Ale teraz pozor, teraz príde tá zmena. Nádobu uzatvoríme a buchtičky odložíme do chladničky. Ale pozor, ak nemáte 12 hodín plus nejaký ten čas na dokysnutie, tak buchtičky do chladničky nedávajte. Pokračujte v recepte na kváskovú pizzu. Prečo dať cesto do chladničky? Čo sa deje s cestom, keď ho necháme kysnúť? Áno, kysne, vlastne tým zvyšuje svoj objem, ale je tam za tým je ešte taký proces zrenia. A ten proces zrenia je pomalší ako to kysnutie. A samozrejme sa môže stať, že máme krásne nabublinkované cesto, ale to cesto ešte nie je dobre vyzreté. A to je to, čo vlastne robia Taliani. Hej? Oni cesto nechajú minimálne 24 hodín oddychnúť v takých miestnostiach, kde majú konštantnú teplotu 16 až 18 stupňov. Takže to cesto pekne kysne, ale aj zrie. Lenže my taký luxus nemáme. Hej, možno niekto má nejakú pivnicu, kde vlastne sa táto teplota dá udržať. Lenže v takej bežnej domácnosti my si toto môžeme nazimulovať tak, tie pizzové buchtičky dáme do chladničky. Vlastne, čo to spôsobí? Naše cesto, finálne cesto bude oveľa ľahšie, bude ľahšie stráviteľné a naozaj sa priblížite k tej pravej talianskej pizzi a ja vám garantujem, že budete viesť, takúto pizzu robíte doma. Takže poďme sa pozrieť, čo sa vlastne stalo s našimi buchtičkami. Keď po 12 hodinách vyberieme cestička z chladničky, možno zväčšili svoj objem o 60%. Ak nie, to nevadí. Cestička necháme dokysnúť pri izbovej teplote. Ideálna teplota na kysnutie je medzi 23 až 30 stupňov. Podľa toho vlastne bude aj to dokysnutie trvať. Keď je teplejšie, tak to možno bude 1,5 hodina. Keď máte tých 23, tak to budú také 2-3 hodinky. Ak však robíte recept podľa 3-hodinového pizzového cesta, linku nájdete tu pod videom, tak pizzové buchtičky pravdepodobne budú dokysnuté už v chladničke a môžeme rovno zapnúť rúru. A to už sme sa dostali k pečeniu pizze. 40 minút pred pečením si zapneme rúru na najvyššiu teplotu. Rúru predrievame s pizzakameňom alebo s pizzaocelom na najvyššom alebo skoro najvyššom rošte. Ak sa chcete dozvedieť viac o rôznych druhoch pečenia pizze, tak vám odporúčam prečítať si môj blog o pici. Nezabudnite ani na prísady. Ja zvyčajne mám rada margaritu, ale rada aj experimentujem. Chystám pre vás nové recepty na obľúbené talianske pizze. Ak sa chcete inšpirovať, tak už teraz na stránke mojedobroty.sk nájdete kopec receptov na rôzne príchute píc. A nie len to, ale aj rôzne prípravy pizzového cesta. Linky na videá nájdete aj tu pod týmto receptom.
My si ochutíme klasickú a najobľúbenejšiu taliansku pizzu margaritu. Paradajková pasata alebo dužina, bazalka, parmezán, mozzarella a panenský olivový olej. Ako vidíte, naše chladničkové cesto má krásne bublinky a už teraz vieme, že bude ešte nadýchanejšie a ľahšie, ako keď cesto pripravíme v jeden deň. Pečieme v rúre približne 4,5 minúty. Vidíte, ako sa cesto teší a vyskakuje? Je to ako orchester. Pizzu vyberieme z rúry, dochutíme, ozdobíme bazalkou alebo rukolou, alebo prípadne iba pokvapkáme plnenským olivovým olejom. Aj teraz, keď ho nakrájame, je chrumkavé, ľahučké, no proste presne také, aké si dáte v Taliansku, v dobrej talianskej pizzerii. Opäť si môžeme pripraviť aj iné špeciality ako pizza bochník, pizza štangle a samozrejme ochutiť tak, ako to máme radi. Čo by som ešte povedala na záver? Vlastne chladničkové kysnutie nám umožní lepšie si naplánovať vlastne to naše pečenie. Hej, takže vlastne je to ešte aj taký plus, že okrem toho, že vlastne nemusíme čakať 6-7 hodín, než to všetko ten proces dopracuje, ale už vlastne za 3 hodiny máme pizzu hotovú, tak podľa mňa je to úplne super. A to, že ten výsledok je ešte lepší a vlastne ešte viacej sa približujeme k tej dokonalej talianskej pici. Myslím, že to je úplne to, čo chceme. Takže pridajte sa ku mne na tejto ceste. Ja verím, že sa vám tento recept zapáčil. Nezabudnite mu dať like a samozrejme prihláste sa na odber. Veľmi sa teším na vás pri ďalšom mojom recepte. Ahojte, nádherná. Výborná. Dobrú chuť. No. Sorry. Super.